Čaute, moje meno je Filip Fabišík. Som prezident Košice Crows. Pre 3 rokmi skončila v Košicách Hazana. Nám sa ju teraz po práci s občianskym združením Šport do Košic podarilo obnoviť. Ďakujem Igorovi Sidorovi a ďalším partnerom. Všetky by sa na toto prostredníctvo chcel pozvať v nedeľu na zápas, ktorý sa koná o 16:00 v Hazanárskej hale. Fandíme Východu. Čaute, volám sa Matúš Hriňák. 2 roky som pôsobil ako extraligový hráč na západe Slovenska. Teraz som tu na v Košiciach a chcem prinavrátiť zašlú slávu košickej hádzanej spred dávnych čas.